Je dosť hodín už. Ó, to nie! Dnešné video bude zahrňať hodinky, veľa cesty a veľa rýchlosti. To je asi najšialenejšia vec, ako som kedy robil. Ich počujem, normálne ich počujem. Lietajú. Stratili sme hodinky. AliExpress. Tam sú. Kámo, ty skončili. Toto je moc. Wow. Koľko je hodín? Je dosť hodín už. Dobre, a čo na Seraty? Ó, to nie! Tak toto som nečakal. Toto je jediné, čo sme našli z oboch hodiniek. Neviem, aká bude budúcnosť týchto videí s hodinkami. Mám nejaké plány, ale tie vám neprezradím.